To, že sú galantskí hasiči favoritmi súťaže, sa nakoniec potvrdilo. Na majstrovstvách Slovenska vo vyslobodzovaní zranených osôb z havarovaných vozidiel sa im podarilo prebojovať medzi najlepších. Aká bude vaša úloha na súťaži? Vyhrať ju. My chodíme na každú súťaž s tým, že chceme vyhrať. To medzi favoritmi, dá sa povedať, patrí určite okresný riaditeľstvo hasičského záchranného zboru v Galante. To, že sú galantskí hasiči favoritmi súťaže, sa nakoniec potvrdilo. Na majstrovstvách Slovenska vo vyslobodzovaní zranených osôb z havarovaných vozidiel obsadili krásne tretie miesto. Bronzoví chalani sa z Košíc, kde sa uskutočnili majstrovstvá Slovenska, vrátili len pred niekoľkými hodinami. Radosť, ale aj oprávnená hrdosť na dosiahnutý výsledok prekryli únavu z cesty a celého súťažného dňa. Aj si gratulujem. A naozaj to tretie miesto je pre nás veľkým zadosťučinením za ten náš tréning a za všetko, čo sme ako za ten rok robili s tým družstvom mojím a sme všetci radi, sme šťastní, že to takto dopadlo. Na majstrovstvách Slovenska sa zúčastnili víťazi z krajských kôl súťaže. O pohárové umiestnenie bojovalo teda 8 družstiev. Atmosféra majstrovstiev bola o to výnimočnejšia, že sa uskutočnili v srdci Košíc na Rušnej ulici. Tým, že to bolo priamo na hlavnej ulici v Košiciach v centre, tak to dostalo aj taký nádych dôležitosti. A naozaj teda sme radi, že sa nám podarilo aj na takom ďalekom východe dosiahnuť takýto výsledok. Chalanov povzbudzovali na ďalekom východe aj ich šéfovia z okresného a krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru. Medzi fanúšikmi sa objavili i kolegovia z Trnavy. Ja som nesmierne rád, že chlapci z Galanty obhájili, dá sa povedať, z prvého ročníka titul. To znamená, že to tretie miesto a ja pevne verím, že zase je to jeden míľnik v ich profesnej kariére. Ja za seba osobne aj za krajské riaditeľstvo môže vyjadriť len plnú spokojnosť tým, ako odprezentovali oni svoju prácu, ktorú vykonávajú dennodenne, ako odprezentovali okresné riaditeľstvo a krajské riaditeľstvo na takejto súťaži celoslovenského ranku. Majstrami Slovenska sa nakoniec stali hasiči z Nitry. Na druhom mieste sa umiestnili hasiči z hlavného mesta. Aj im samozrejme gratulujeme. Najbližšie nás očakáva krajské kolo vo vyslobodzovaní osôb zavarovaných vozidiel v Nitre, kde taktiež už kolegovia z Nitry sa nás trošičku aj obávajú, že im vyfúkneme titul. A ja pevne verím, že aj na ich domácej pôde, že sa nám to aj podarí počas autosalónu v Nágrkomplexe Nitre. Viktor Bokor, televízia Krea.